Takže čaute ďalšieho videa. A dneska si dáme, jak sa naučiť 180 na kryštálovej kolobežke. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvé sa musíte naučiť bunny hop. To asi predpokladám, že viete, ale tí, čo to neviete, teda to ukážem. Proste je to výskok na kolobežke. Takže proste bunny hop. Potom ako ďalší krok bude, že vyskočíte, ale telom potiahnete takto dozadu, aby ste sa otočili. Zase 360 je zase takto, sa budete točiť a naspäť a my zadražíme 180. Takže tým len takto dohľadí. Takže musíte skúsiť najprv s rozbehom. Viete, že vás najprv takže odstrelí, že lampu ide. Takže ešte nemáte v tom taký cit. Ale proste po čase, tieto dva kroky budete dodržovať, tak sa to naučíte veľmi rýchlo. Takže nejak sa, ako to bude vyzerať. Týmto sa naučíte 180 a potom ešte taký lepšovák je, že proste keď máte teda trampolínu alebo keď máte, tak akože sa rozskáčete a budete toto proste akože aké by ste chceli skočiť zase, že kork, ale neskočíte. Proste takto budete vlastne robiť, aby ste sa proste vedli aj s tou kolobežkou tak otočiť. Je to v podstate takto, že vyskočíte a zoberiete to si volať kolobežku. Ukážem. Nejak teda to bude vyzerať. A toto je všetko z dnešného videa a zatiaľ